Už od pradávnych dôb ľudia vždy veľmi radi padali do lávy. Takže čau. Dnes som si generoval nový svet a je tu Let's Play od Tomba Raidera a od Sira Hedgehoga. Čau. Hráme iba single player, pretože server sa nám stále nepodarilo sprevozniť. Nečakáme. Ale čo už. No tak onátaš nejaké drevo. Základ, správne drevo. Nenávidím 1, 2, 4, že keď si nátaš do takéto drevo, tak potom máte úplne na nič. Ono, biele, trpinka. A ja im to potom zabiera v inventári strašne moc miesta. A preto si robím batičky, zábradlia a nepotrebné veci. Vyťahni si nejakú hlinu, ne? Nemám. Si by mal vyťahnuť jednu hlinku. Ako som si to mohol dovoliť, nemať hlinku. Si spravím schodky na hore. To už tam boli, ale... Potrebujeme hlinu. Tieto stromy sú úplne najlepšie, to staré dobré drevo. No to si zabil úplne. To si tomu dal. To si tomu dal. Zapni to. Ešte lepšie. Pekný som. Aj, hlavne zvnútra. Ej. Tak to bol trochu lak. Nevyšlo. Od lagu to malo daleko, ale nevadí. Dobre, ale som si to vypálil. Nebudem vám klamať. Ale pokus to bol dobrý, jo. Musím uznať. Aj. Možno by som chcel hľadať NPC dedinku. Alebo možno, bohužiaľ. A mne nie, zase niečo nájdeme. A čo z tého pár ironov? Práve, že už nejsú tie oné debničky. Niekedy bývajú. Ale Ja som našiel jednu. Aj, Aj. jedna štýrke. Aj. Či ešte v jednom. Keď si dáš super flat, no tak tam to nájdeš. Aj tam sa samé NPC denníky behajú Jablko ty bolo. sami slimovia a oni. Dreva už máme dosť, poď zabiť nejaké zviera. Veď formál mana. Ešte vyrúbem tento strom, nenechám ho taký škaredý. Aj. Joho! Konečne zasadíme stromek. Saprík. To je zakladné, ne? No. To si tomu dal. Snežná krajina? Nie, to je piesok. To je púšť. Skoro. To je nejaká pekná majina. Takže voda, to či niekde to neznáme. Tak. Tam sa mi nechce skočiť. Urob tu stĺpik. Nech on je, to tu Niekde to zrobčí, ne? Dom. Práve si asi najprv iba nejakú dieru prežitia. Zrobčí tu, no. Z toho to sa úplne najlepšie robí, ale krafty vtedy. No. A zrobčíme si asi kromb. Tiež nebolo lak, to sme museli prerušiť, no nevadí. Bol to lak, nehubuj. Aj. Najlepšie si to robí do skaly. Nejdeme si to spraviť do skaly. Aj, potom však. Alebo... Je v Minecraft, ak videl si 6. sériu. Aj.
Tam dole bolo, ale dobre si to zrobčil úplne. Ja som videl taký let's play, takú babu, čo tiež to robila do skaly. Skôr sú úplne slavné. Počkaj, potrebujem zabiť, no ne? Ale však až na druhý deň, keď Ovce. budeš ovce, no. Vidíš, tebe to nemyslí. Chcelo by to dopadku, no. Stačil by meč, vezmeš krompáčuješ tú ovcu. No, nie jak v tom našom onom Aj. selátku. Našiel som na zemi selátko. A máš dve ovce. Bylo tak krásne propečený a si hodila Minecraft. Sakra, zničil sa mi krumpáč. Co si tomu dal? Tak, Zbíj ich, mám malé cobblestone. Viac je onej. ešte pozabijem. Ty máš akési modré expy. Hej, Aj. to bude kečupákom. Aj. Netekaj, nevidím ovce. Tu bude problém nájsť ten domček. Nebude. Jasne, nebude. Však ja už ho odtiaľ vidím normálne, vieš. Som zapol wallhack. Kde je? Neviem. To niekde. Ne, počkaj, tam niekde, lebo tam je tá voda. Ne, počkaj, nie, to nebolo tam. Nebolo pri vode, no? Bolo. Ale nie pri tej. No kde ten niekto, kde mám domček? No keď si spomenete niekto, tak mi napíšte, hej. Doľava. Aj tu je voda, tu to niekde bude, preskoč. Aj tu. Vidíš, ja som to úplne vedel celú dobu. A čo máš 4 vlny? Neviem. Čo si domu dal? Nemáš žiadne žrádlo. Čo už? To sú pasce. Selátko. Sú nejaké, one, bugny. Bubny. No. Ale viem. Spawny. Ja mám single player. Ja viem. Počkám, skibujem selátka. Ja viem. Máme tu kravy. Poďme. Kravičku, ja našiel na zemi kravičku. Odkousl jsem jí hned hlavičku. A jej to vůbec nevadí. Ale oni sú úplne čudné tie zvieratá, oni furt behajú do kopca alebo z kopca. Proste keď tam jeho killneš, tak vždycky bude behať za tebou. V 1, 2, 3 behali do kopca a teraz behajú z kopca. Hej? To si všimol. Ale to sa mi ľúbi, keď sú bubnuté. Keď ich niekam do rohu, že? Hej, keď sa takto ono hýbu porad. No však, to je to, že behajú z kopca. A v 1, 2, 3 behali do kopca. Teraz aspoň neviem, ako robilo. Proste, že vždycky, keď som nesekol, tak snažila sa zbehnúť do kopca a ono. Ja som kúkal raz Farmcrafting. Ale Protex im to naznačia, že? Ja neviem, no, asi hej. Protex ten ale skrania. Ten proste išiel do nejakého ich tom čulíku a zrazu naproti jemu creeper, on si ho ako keby vôbec ani nevšimol. Ej, Pokračoval ďalej a zrazu on počul to už som videl tiež. A však už máš dosť masa, dá sa späť. Nežiješ ho, však si ho opečieš. Aha. Ty máš čo hovoriť, aký máme čas? Máme čas 9 minút 47. No skoro. Budeme točiť 15. Nie, iba 10, to stačí. Ty si bol, však my tu máme pauzu. No asi 30 sekúnd, ani ne. Zalez do domu a zaondi sa, nech to nezabijú. OK. No, Už nevidím. No vidíme tak, že tento diel, nech sa vidíme. Tento diel Minecraftu by som už aj ukončil. A ďalším let's playom budeme pokračovať neskôr. Čaute. To, že padať do lávy, neberte vážne. Oni mali totiž to zapadí kreatív.
Radšej padali do vody.